Smiem, prosím. Nie, nesmieš, ja som ju požiadal prvý. Haló, ja. A so mnou nikto tancovať nebude? Vieš čo, nech sa rozhodne, Luisa. No? Čo, koho chceš? Rozhodni sa. Mňa keď chceš? Ja neviem. No tak keď nevieš, tak si určite vybereš mňa, nie? Nenúď ju! Ju nenútim! A ja tu sama mám krajšie šaty a mám náhrdelník z pravých perál. Pozrite sa! Nie. Vieš čo, najprv si zatancuj so mňou a potom s Kubom, dobre? Prečo si musí najprv sa tancovať s tebou a potom so mnou? Víš, tam ťa čaká Vicky, poď za ňou. No poď. Nie, teba chce viacej, Vicky. Tak chod za ňou ty. Teba chce. Nie, teba chce. Teba chce. Teba chce. Haló, ja chcem tancovať.